Zdravím všetkých živých aj neživých pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Processing. Dnes sa budeme venovať spôsobu, ako sa odozdávajú premenné, ako sa odozdávajú parametre do funkcie. Použijeme už známy príklad výmeny hodnot dvoch premenných, ale tento raz sa to pokúsime urobiť pomocou funkcie. To znamená, vytvoríme si funkciu výmena, ktorá bude meniť alebo aspoň sa o to bude pokúšať hodnotu dvoch premenných. Tak najskôr si musíme vymyslieť nejaké tie čísla, ktoré budeme meniť. Pôjdeme na to zaujímavým spôsobom. Tento obrázok by mal byť väčšine z vás známy. Je to pozadie Windowsu XP. No a možno, že vás niekedy napadlo, že kde bol tento obrázok nafotený. Pomôže nám Street View. A tento kopec sa nachádza v Kalifornii. Mal by to byť tento kopec. Nacúvame. A ideme k nemu. Ešte raz by to mohlo ísť. Približíme sa. To by mal byť ten známy kopec. Pozadie Windowsu XP, pozadie obrazovky pre Windows XP. No a ako to súvisí s našimi číslami, tak každý obrazok typu JPEG, keď si ho otvoríme v nejakom 16-kovom hexadecimálnom editore, tak každý takýto obrázok začína 3 bajtmi. Je to vlastne akési zakodovanie typu JPEG. A tieto 3 bajty by mali byť 255, 216 a 255, alebo keď to dáme v 16-kovej sústave, tak FF, D8 a FF. Tak otvoríme si súbor, otvoríme si obrázok toho pozadia a vidíme, že to naozaj začína trojicou bajtov FF, D8, FF. Keď sme si to chceli premeniť do desiatkovej sústave, tak tu si zvolíme typ int a iba kladné čísla. 255 je FF a D8 je 216. 16-ková sústava používa číslice od 0 po 9, potom písmena od A po F. Ačko je ako keby desiatka, Bčko 11, Cčko 12, Dčko 13, Ečko 14 a Fko 15. No a keď sme mali pri desiatkovej
mocniny desiatky, od 0. mocniny 10 na 0 to je 1, potom 10, 100, 1000 a tak ďalej. Pri dvojkovej to boli zase mocniny dvojky, 2 na 0 to je 1, 2, 4, 8, 16, 32 a tak ďalej. Pri 16-kovej to budú teda mocniny 16-ky, takže posledná číslica bude rádu 0, lebo 16 na 0 to je 1, číslica pred ním bude rádu 256, lebo 16 na 2 je 256. No a máme tu to FF. FF je číslo 255. Si to ešte ukážeme aj v procesingu. Takže prvé číslo bude 255, alebo môžeme si dodať aj v tom hexadecimálnom tvare a premeniť to na číslo v desiatkovej sústave. Tak ak chceme zadávať číslo v hexadecimálnom tvare, tak použijeme takýto zápis 0, x a ff. To druhé číslo bude teda D8. Musíme začať nulou, malé x, D8. No, keď si ich môžeme aj v setupe premeniť. Navratová hodnota žiadna. Takže si môžeme vypísať do konzoly text pôvodná hodnota. Dáme aj pre premennú typu int, pre premennú typu, pre premennú i. Spustíme si to. A vidíme, že naozaj x je 255 a y je 216. Tak vytvoríme si teraz tú funkciu výmena. Nebude vracať nič. Meno bude teda výmena. A bude prijímať dva parametre. Prvým parametrom bude prvé číslo typu int, druhým parametrom druhé číslo. Čísla, ktorých hodnoty máme vymeniť, a použijeme ten algoritmus, ktorý nevyužíva žiadnu pomocnú premennú. Do premenné x vložíme x plus y. Do premenné y vložíme x minus y a do premenné x vložíme x plus y. Môžeme si to aj vytlačiť. Teraz už nebude text pôvodná hodnota x a pôvodná hodnota y, ale dáme text
hodnota pre x vo funkcii. Je hodnota pre y vo funkcii je. Spustíme program. Nič sa nedieje, pretože sme funkciu nezavolali, tak treba ešte funkciu aj zavolať, ale aspoň vieme, že v programe nie je žiadna minimálne syntaktická chyba, takže výmena. A doposiaľ sme funkcie volali tak, že sme nepoužili buď žiadne parametre, alebo sme použili číselné parametre. To znamená, že sme sem zadali, v našom prípade by to bolo 255 a 216. Tieto dve hodnoty chceme vymeniť. Toto zodpovedá číslu 255 a toto zodpovedá číslu 216. Spustíme program. Máme chybu v algoritme, pretože v tomto má byť nie plus, ale mínus. Spustíme znova a vidíme, že naozaj hodnota tých premenných x a y sa vymenila. X bolo na začiatku 255, vo funkcii je hodnota 216. Y bolo 216 pôvodne a teraz je 255. No a teraz sa dostávame k tomu, čo je hlavnou témou dnešnej lekcie. Aká bude hodnota tých premenných x a y po volaní funkcie. Takže môžeme si to znova dať takto. Hodnota pre x po volaní funkcie je. Y po volaní funkcie. Po volaní funkcie je. Teraz väčšinou hovorím, že vyskúšajme si to. Teraz zvolíme opačný prístup. Nevyskúšame si to a najskôr si čo rozoberieme, aké máme možnosti. Takže ideme od začiatku, takže máme pripravenú premennú x a y. Tieto dve premenné obsahujú hodnoty číselné inty. Prvá obsahuje číslo 255 a druhá 216. No a teraz zavoláme tú funkciu výmena. Uvažíme dve možnosti, takže zavoláme funkciu výmena. S tými dvomi parametrami x a y. A teraz máme dve možnosti. Prvou možnosťou je odovzdávanie parametrov hodnotou. To znamená, že
do x sa nepriradí priamo 255, ale Java uchmatne miesto v pamäti a do tohto miesta nakopíruje hodnotu 255, takže sa vytvorí nové miesto v pamäti, do toho sa nakopíruje 255 a až táto 255 sa priradí do tejto premennej x. A rovnako pri odovzdávaní parametrov hodnotou, alebo lepší názov by bolo odovzdávanie parametrov kópiou, sa uchytí miesto v pamäti a do toho sa nakopíruje tá 216 a až tá sa priradí do premennej x. No a potom v tej funkcii výmena x prebiehajú tie všetky výpočty, takže do premennej x sa priradí x plus y. To znamená, že v nej bude 5 plus 6 je 11, 5 a 1 je 6, plus 1 je 7, 2 plus 2 sú 4. Takže x bude 471. To znamená, táto hodnota sa zmení na 471. Isto 71. Ideme na ďalší výpočet. Do y sa dá x minus y. Takže y nebude 471 minus 216. Takže y nebude 5. 1 nám zostala 5. 255. Y máme hodnotu 255, čo bola pôvodne hodnota v premennej x. Takže 255. Takže tu už nebude 216, ale 255. A prebehne ešte posledný výpočet. Do x sa priradí x minus y. Takže x je 471, y je 255, keď to odčítame. 5 a 6 je 11, 1 nám zostala. 6 a 1 je 7. 2 a 2 sú 4. Takže vidíme, že hodnoty tých premenných sa vymenili. Takže x bude 216. Takže pri spôsobe odovzdávania parametrov hodnotou alebo kópiou sa pôvodná hodnota premenných x a y nemení. Menia sa len tieto hodnoty. Tak to by bolo vtedy, keby sa číselné parametre odovzdávali hodnotou. Druhou možnosťou je, že číselné parametre sa odovzdávajú odkazom alebo referenciou. No a rozdiel je ten, že by sa nevytvorila kópia
hodnot tých premenných, ako to bolo v prípade odovzdávania parametrov hodnotou alebo kópiou, ale pracovalo by sa priamo s týmito hodnotami. To znamená, do tejto premennej x by sa vložila táto hodnota a do premennej y by sa vložila táto hodnota. To znamená, po prvom riadku by bolo v isku 471 po druhom riadku by bolo y 255 a po treťom riadku by bolo premenné x 216. To znamená, že by sa priamo zmenili hodnoty premenných x, y, tých pôvodných premenných, to znamená týchto dvoch premenných. No a aký spôsob je v Java pre odovzdávanie hodnotných parametrov? Ten prvý spôsob, čo bol spôsob odovzdávania hodnotou alebo kópiou, alebo tento druhý spôsob, čo je spôsob odovzdávania hodnot odkazom alebo referenciou. Tak môžeme si to vyskúšať. Tak zväčšíme si to, aby sme videli všetkých 6. Takže pôvodná hodnota pre x bol 255, y 216. Po funkcii sa samozrejme vymenili, ale po návrate z funkcií vidíme, že x bolo 255 a je 255. Y bolo 216 a je 216. To znamená, číselné parametre sa v Java odovzdávajú hodnotou alebo kópiou. Ich pôvodná hodnota sa nemení. Končím lekciu venovanú odovzdávaniu parametrov, číselných parametrov hodnotou.